Ahojte, volám sa Samo a rád by som vám predstavil novú vizuálnu identitu súťaže Junior Internet. Rok dozadu som vyhral súťaži Junior Internet v kategórii Junior Design a dostal som možnosť stážovať v marketingovej agentúre Diorama v Bratislave. Super ľudia, skvelí dizajnéri, profesionáli v obore. Počas tejto stáže som dostal 5 týždňov surových skúseností a pod dozorom ďalších dizajnérov som vytvoril dva hlavné vizuálne koncepty, z ktorých sa jeden stal oficiálnym vizuálom súťaže Junior Internet. Hlavnou stratégiou bolo vytvoriť vizuálnu identitu inšpirovanú mladou generáciou kreatívcov a technologických nadšencov, ktorí sa neboja preraziť vo svete internetu. Jej účelom je zaujať moderným dizajnom a živými farbami, ktoré majú odzrkadliť podstatu a účel celej súťaže. Aby sme tento cieľ dosiahli, potrebovali sme k už existujúcej oranžovej farbe doplniť farby, ktoré budú podporovať túto stratégiu. Celá vizuálna identita je postavená na troch jednoduchých geometrických prvkoch, u ktorých sme priradili kľúčové slova, ktoré v skratke pomenúvajú podstatu súťaže. Kreatívne cesty, pixel a odrazový bod. Práve tieto prvky dokopy vytvorili nový symbol a následne logo Junior Internetu, ktoré sme neskôr mohli aplikovať do už spomínanej farebnej škály. Symbol je navrhnutý, aby sa dal použiť iba s ročníkom, kedy sa bude súťaž konať, a taktiež s každou jednou súťažnou kategóriou samostatne. Aby sme vizuálnu identitu viac podporili, vytvorili sme rôzne vzory, ktoré vznikli dekonštrukciou symbolu do náhodných alebo usporiadaných obrazcov, ktoré sa môžu neskôr napríklad rôzne animovať. Nakoniec sme tieto vizuálne prvky aplikovali do predmetov, ktorými sa súťaž prezentuje na verejnosti, ako napríklad plagáty, roll-upy, ako pracovať s fotografiou, či už rôzny merchandising, cez trička, vysačky alebo nejaké tašky. Som veľmi vďačný Amavetu za sprostredkovanie takejto bohatej skúsenosti, ako aj samotnej diorame, ktorá si na mňa našla čas, priestor a pomohla mi s takýmto zadaním.